Slovensko je jedinečná krajina, ktorá si zaslúži našu pozornosť. Vďaka podpore z Európskej únie sa môžeme rýchlejšie vyrovnávať vyspelým krajinám a obyvateľom Slovenska zabezpečiť zdravšie a kvalitnejšie prostredie pre život. Európska komisia a vláda Slovenskej republiky prikladajú ochrane životného prostredia a efektívnemu využitiu prírodných zdrojov zásadný význam. V porovnaní s predchádzajúcim obdobím budeme môcť z európskych štrukturálnych a investičných fondov získať pre tento účel až o 40% viac zdrojov. Roky 2014 až 2020 budú pre našu krajinu kľúčové. Slovensko má jedinečnú šancu uchádzať sa o európske financie v objeme viac ako 3 miliardy eur. Operačný program Kvalita životného prostredia nám prostredníctvom 5 prioritných osí otvára široké možnosti a príležitosti. O nenávratný finančný príspevok sa budú môcť uchádzať subjekty z verejného, ako aj súkromného sektora, obce, vyššie územné celky a orgány štátnej správy, široké spektrum združení, neziskových organizácií, ale aj fyzické a právnické osoby oprávnené na podnikanie. Využite aj vy príležitosť zlepšiť svoj život. Každý ho máme vo vlastných rukách. Na operačnom programe Kvalita životného prostredia spolupracujú